Aká je osobnosť človeka narodeného v znamení bivol? Znamenie bivola symbolizuje prosperitu, dosiahnutú statočnosťou, mravnou silou a tvrdou prácou. Človek narodený v tomto roku je spoľahlivý, kľudný a metodický. Ako pracovník je trpezlivý a neunávny. Lípne v zabehnutých praktikách a konvenciách. Pod trochu prostým, nesmelým, ale vkusným a upraveným zjavom skrýva bivol rozhodné a logické myslenie. Jeho inteligenciu, bystrosť a pohotovosť zastiera zdržanlivý vzhľad. Aj napriek tomu, že je v zásade introvert, môže za určitých okolností prejavovať svoju prudkú povahu, ktorá ho dokáže premeniť na výrečného a panovačného rečníka. Bivol chodí s hlavou hrdo vstýčenou. Človek narodený v tomto znamení väčšinou lípne na tradíciách a obvykle má tendenciu robiť všetko tak, ako sa od neho očakáva. Jeho reakcie sú tak predvídateľné, že môže byť až neoprávnene kritizovaný pre nedostatok fantázie. V skutočnosti si však svedomitý bivol je vedomý toho, že skutočný a trvalý úspech získa iba poctivou prácou. Bivol nikdy nečaká, kým mu šťastie spadne do klína. To, čo ľudia narodení pod inými znameniami môžu získať klamstvom, podvodom alebo dôvtipom, dosahuje človek v znamení bivola dôslednou huževnatosťou, vytrvalosťou a oddanosťou. Na jeho slovo sa môžete stále spoľahnúť, pretože verejná mienka pre neho znamená príliš mnoho. Bivol sa celým svojim srdcom upína na to, čo robí a prácu vždy dokončí. Nenávidí nečinnosť. Bivol býva neuveriteľne naivný v milostných záležitostiach. Nie je schopný plne pochopiť záľudnosti lásky. A tiež nie je schopný využívať svoje stratégie na okúzľovanie a zvádzanie. Od bivola neočakávajte lyrickú poéziu a serenády za svitu mesiaca. Pre takéto veci proste nemá pochopenie. Aj darčeky od neho majú s najväčšou pravdepodobnosťou trvalú hodnotu a sú solidné a prosté. Muži a ženy v znamení bivola, pretože lípnú na tradíciách, majú sklony k dlhodobým známostiam. Sú váhaví a trvá im veľmi dlho, než si naviažu intimný vzťah. Muži v znamení bivola môžu byť distingovaní rytieri a dokonalí džentlmeni, ale keď sa začnú uchádzať o svoju dievku, menia sa v neohrabaných chlapcov. Ak však bivolovi dáte šancu, vložíte svoj osud do rúk chlapovi, ktorý vás nikdy nesklame a bude sa o vás verne starať celý život. Nikdy sa nebudete musieť starať o nájomné alebo skladačky, ktoré je treba zaplatiť. Nezahrnie vás síce diamantami ani kožuchmi, ale váš život bude tak pohodlný, ako to len bude schopný zariadiť. Ak si za manželku vyberiete ženu narodenú v znamení bivola, rozhodne ste si zvolili typ ženy, ktorá stojí za to. Žena v znamení bivola je pekná, šikovná, upravená a presná. V manželstve nebudete nikdy bez čistej košele, nebudete chodiť v deravých ponožkách a nebudete jesť pripálené jedlá. Naviac je čestná, poctivá a pracovitá a je povznesená nad malichernosti. To je priamo ideálna manželka. Obecne platí, že ľudia, ktorí sú narodení v znamení bivola, vykonávajú obvykle viac práce, než je ich povinnosťou. Nádherná a vzácna vec môže byť niekedy zabalená do obyčajného hnedého papiera. Človek v znamení bivola je jednou z nich. Nenechajte sa preto odradiť balením, jeho kvality sa dajú vyvážiť zlatom. Vedľa týchto vlastností je však bivol známy tiež svojou schopnosťou nezabúdať na krivdu. Tam, kde sa tiger, kohút alebo myš vehementne sťažujú, alebo kde ovca a králik trucujú a sú nevrlí, človek v znamení bivola sa ponorí, aby zmiernil svoje utrpenie a napätie do tvrdej práce.
Pokiaľ sa ťažko sklamal v láske, môže sa pohrúžiť do svojej práce navždy a viesť osamelý život. Človek narodený v znamení bivola je veľmi starostlivý na svoje účty a dlhy platí do posledného haliera. Avšak, ak vám niečo ponúka, nikdy si neodpustí zdôrazniť svoju šľachetnosť. Od neho však nikdy nebudete počuť prázdne reči o tom, ako si vás váži. Kvetnaté slova a lichotenie urážajú jeho dôstojnosť. Avšak bivol na vás nikdy nezabudne. Ak niekoho činy hovoria hlasnejšie než jeho slova, tak to bude určite bivol. Avšak dávajte si pozor na bivolovú trpezlivosť. Ak ju raz stratí, rozúri sa a prestane sa ovládať. Jediná rozumná vec, ktorú v tejto situácii môžete urobiť, je odísť mu z cesty a počkať, kým vychladne. K takýmto výbuchom však dochádza veľmi zriedkavo. Doma platia jeho slova ako zákon. Vie podávať príkazy a sledovať ich dodržiavanosť. Tiež očakáva, že všetky jeho pokyny budú do posledného písmena splnené. Na život pozerá pragmaticky a vie byť tiež láskavý, zhovievavý, milujúci a na svoju rodinu hrdý. Aj keď je k nej náročný a veľa od nej požaduje. Človek v tomto lunárnom znamení stojí obomi nohami na zemi a riadi sa skôr rozumom ako srdcom. Pokiaľ chcete u niekoho niečo docieliť, apelujte na jeho rozum a inteligenciu. Po fyzickej stránke je dobre stávaný, je vo vynikajúcej kondícii a len tak ľahko neochorie. Hrdý a nekompromisný bivol pohŕda slabosťou druhých. Ako rodený vodca a niekedy až tyran je nekompromisný, má tendenciu k prílišnej tvrdosti a neústupnosti. Bivol sa často obáva, že by mohol niekto znižovať jeho dôležitosť. V týchto obávach býva neprístupný, tvrdohlavý, malicherný a úzkoprsý. Pre nedostatok taktu a ohľadu k iným zdravým prístupom k životu je veľmi zlým diplomatom. Na druhej strane je však rešpektovaný a milovaný pre svoju čestnosť a poctivosť, skromnosť a pevné zásady. Bivol má veľmi silne vyvinutý zmysel pre rodinu. Táto pevnosť, solidnosť a huževnastosť, zakotvená v jeho génoch, sa prenáša potom na potomstvo a nasledujúce generácie bez ohľadu na ich lunárne znamenie. Pre svoj vynikajúci charakter by mohol byť zakladateľom ríše. Bivol svoj život sústreďuje okolo domova, zamestnania a svojej zeme a vždy dáva prednosť dlhodobým stálym investíciám. Má veľmi hlbokú potrebu bezpečia. Zo všetkých 12 zvieracích znamení vnáša do bivolovho života, prežívaného podľa pevného poriadku, najviac slnečného svitu pestrofarebný kohút, ktorý je v tomto prípade ideálnym partnerom. Obaja totižto rešpektujú autoritu a obidvaja vykazujú silný zmysel pre povinnosť. Stejne vhodným partnerom je pre jeho srdečnú, milujúcu a láskyplnú myš alebo pre múdreho hada, ktorý si bivola hlboko váži. Drak, králik, ďalší bivol, kôň, prasa a opice sú v menšej miere s bivolom tiež kompatibilní. Za to pes ho považuje za príliš nevýrazného a vadí mu nedostatok humoru. Sám bivol príliš nestojí o spoločnosť vrtošivej, rozmárnej a náladovej ovce alebo človeka narodeného v znamení rebelantského tigra, ktorý ho naopak neznáša a cíti odpor k jeho pevnej vláde. Stručne povedané, silný a disciplinovaný bivol od nikoho nič neočakáva a v živote nedostal nič zadarmo. Aké je dieťa narodené v znamení bivola? Dieťa narodené v znamení bivola nie je žiadny uplakánek. Ako neobyčajný individualista má tendenciu začať pozde rozprávať, spory rieši najradšej pesťami. Ak si malý tvrdohlavý bivol niečo zaumieni, je schopný obrátiť domácnosť hore nohami. Avšak nie je ani trochu nervózny alebo úzkostlivý. Je neústupný a neoblomný. Malý bivol neodmieta disciplínu, je skôr rád.
Môže trvať na tom, aby dostával jedlo každý deň v presne stanovenú dobu, ale ak ide o samotné jedlo, nie je nijak vyberavý. Bivol má rád pravidelnosť. Bivol presne vie, kde má svoje veci a čo musí presne urobiť. Dodáva mu to pocit bezpečia. Dievčatko, narodené v tomto znamení, sa snaží, aby bol doma poriadok a všetko bolo pekne upravené. Dieťa v znamení bivola sa teší, keď sa môže ujmuť hociakej funkcie, keď matka nie je doma alebo učiteľ opustí triedu. Nemá hádavú ani konfliktnú povahu. Pokiaľ však má počúvať, musíte si u neho získať rešpekt. Bivol rád učí mladšie deti, je trpezlivý a vytrvalý. Je silný, pritom mierny, ale uzavretý. Môže sa cítiť hlboko zranený alebo ukriúdený. V otázkach týkajúcich sa životnej reality je však neuveriteľne naivný. V tomto zmysle je ho treba chrániť. Také dieťa je veľmi závislé na morálnej podpore rodičov, učiteľov aj celej rodiny. V škole môže byť vynikajúcim študentom, nedostáva sa do stretu s autoritami. Dieťa tohto typu by mali rodičia podporovať, dodávať mu odvahu, aby vedelo vyjadriť svoje pocity a rozvíjať u neho zmysel pre humor. V každom prípade je to dieťa spoľahlivé a zodpovedné. Získava si rešpekt starších aj sebe rovných. Dieťa narodené v znamení bivola je vynikajúcim príkladom ako dokonalého vodca, tak človeka schopného presne plniť svoje povinnosti. Ešte si povieme niečo o roku bivola. V tomto roku pocítime, ako na nás dolieha bremeno zodpovednosti. Žiadny úspech nemôžeme dosiahnuť bez tvrdej práce a driny. Životné skúšky, trápenie, ktoré prináša rok bivola, ovplyvní hlavne náš domov. V tomto roku je dobre usporiadavať si svoje rodinné záležitosti. V tomto roku je lepšie držať sa zabehnutého a podporovať konzervatívnu politiku. Frivolnosť sa nepripúšťa. Tento rok bude bez pochyby plodný a prinesie ovocie a jeho motom bude príslovie bez práce nie sú koláče. Čas na nikoho nečaká. Čaká nás však spústa úloh a množstvo vecí, ktoré je treba urobiť a ktoré nám môžu pripadať nekonečné. Spartiansky vplyv bivola nám bude neustále ako bič práskať nad hlavou. Rok bivola proste praje disciplíne. Pre detailnejší rozbor vzťahov s bivolom si pozrite ďalšie videá, ktoré budem postupne pridávať a poteší ma, ak mi dáte like alebo odber. Ďakujem.